Dnes vám ukážem, ako spoznáte fušerov, a to ešte predtým, než vám vôbec začnú stavať váš dom. Urobil som si taký malý experiment. Projekt jedného domu, ktorý práve realizujeme, som poslal na nacenenie viacerým stavebným firmám. A výsledok je presne taký, aký som čakal. Takto vyzerajú typické cenové ponuky od firiem, ktoré vašej stavbe venovali možno tak 5 minút. Žiadne položky, alebo len veľmi vágne opisy toho, čo je vlastne v cene a čo je najväčší úlet. Často sú tam použité úplne iné materiály, než to, čo je v projekte. Možno sa pýtate, a prečo je to vôbec dôležité? No presne preto, že tu sa môže začať asi najčastejšia nočná mora každého, kto si chce staviať dom, a to to, že v polovičke stavby za vami niekto príde s tým, že toto sa nerátalo a je si treba doplatiť. My v Domovíku robíme veci inak a takto má vyzerať cenová ponuka od firmy, ktorá vie, čo robí. Presné materiály, koľko, akého betónu, technológie a podobne. Kľudne si viete ceny jednotlivých materiálov aj sami skontrolovať a porovnať. Keď sa počas stavby niečo zmení, viete presne prečo a okoľko. Ak ste rozumný investor, jedno či už máte projekt alebo sa na stavbu ešte len pripravujete, kliknite na odkaz nižšie a dohodnite si s nami nezáväznú konzultáciu k vašej stavbe a k rozpočtu a hlavne staviajte s niekým, kto vie, čo robí.